Zazvonil zvonec a pol roka je koniec. Aj takto to vyzeralo vo štvrtok na základných a stredných školách po celom Slovensku. Žiaci si prevzali vysvedčenia, ktoré odzrkadľujú ich snahu a usilovnosť. Nebolo tomu inak ani na Galanskej základnej škole na Štefánikovej ulici. Vysvedčenia alebo v tomto prípade výpisy známok za uplynulý pol rok sú rozdané. Žiaci vo štvrtok svojim rodičom priniesli domov milé a možno aj nemilé prekvapenie. Na Galanskej základnej škole si svoje hodnotenie prevzalo takmer 290 žiakov. Kde sa ti páči vysvedčenie? Ja myslím, že áno. Ako si spokojná s vysvedčením? Veľmi dobré. Samé jednotky. V našej škole sa hodnotí známkou, to znamená, že žiaci na prvom stupni majú známky a rovnako na druhom stupni slovné hodnotenie nemáme. Do triedy štvrtákov nás zaviedla táto cestička. Z dôvodu zvýšenej chorobnosti si tu ale vysvedčenia prevzalo z 18 žiakov len 10. Deti sú šikovné, ja som spokojná s nimi aj s ich výsledkami, tak napredujú stále, niekedy možno poľavia, niekedy nele to musí byť. Virginia, poď, sa teším. Zajtra je voľno, čo sa chystáš robiť? Ideme sa kúpať. Asi sa tiež pôjdeme niekam kúpať. Zajtra nám dojde návšteva. Tento deň bol významný i pre malých prváčikov. Tí si svoje vysvedčenia prevzali poprvýkrát. Za svoju usilovnosť a šikovnosť boli i oni ohodnotení známkami. Máme jednu prvácku triedu, je to plná trieda, je tam 22 žiakov. A všetci prospievajú. Čakáte nejaký darček za vysvedčenie? Áno, ovládač na PlayStation a hra. Mapa. Od Spookies. Nikto nie je dokonalý a nemôžeme vidieť všetko. Každý jeden z nás nájde svoj úspech niekde inde. Presne tak je to aj v škole. Jednému ide viac matematika a druhému jazyky. Výsledky niektorých detí teda niekedy možno nie sú podľa predstav ich rodičov. Bitka ani krik situáciu nevyriešia. Deti sa potom často uchyľujú k cudzím ľuďom, volajú na linky dôvery, bezcielne sa potulujú alebo sa niekde zabudnú u kamaráta. Zúfali rodičia potom, ako vyčerpajú všetky možnosti, sa obrátia na políciu. Môj obľúbený predmet je matematika a nemám rada slovenčinu. Neznášam matematiku. Kole, gratulujem. Dajana Hanesová, Televízia Krea.